Pozdrav a bratstvo, občan Fouquier. Rozsudky smrti? Práve ich zoraďujem. Sanson čaká na listinu. Prišlo hlásenie od policie? Prosím. Čítaj. V opere a v divadle Republiky prišlo k búrlivým scénam. Frejronová zlatá mládež demonstrovala proti vystúpeniu jakobínskych hercov Fusila a Triala. To ma nezaujíma. Na parížských uliciach vidieť ženy a deti, ktoré idú umrieť hladom. Ak ľud zavše dvihne hlavu, tak iba preto, aby si hlasno zanadával proti vláde. V hľúčkoch počuť iba túžbu po Robespierrovom režime. Rozpráva sa o hojnosti za vtedajšej tyranie. Dostaneme novú prácu. Tak to vyzerá. Teresa Talienová má v moci celú vládu. Aj Talien je iba bábkou v jej rukách. Človek vykoná, čo mu rozkážu. Všetko ostatné škodí. Pamätaj si to, Gréboval. Bolo by mi ľúto, keby som ťa stratil. Preboha, je niečo proti mne? Ty chumaj. Kto by ťa chcel dostať na popravisko? Teba s tvojou figurou. Pari si konšpiroval? Ja konšpirovať? Neslúžiš novým pánom priam tak spoľahlivo, ako si slúžil zvrhnutej vláde? Priam tak, absolútne spoľahlivo. Tak sa potom netrás. To sa trasie je stratený. Tak čo? Pán majiteľ bordelu, François Robert Deron. Ako sa máš, Nehodí sa mi žiaľ najlepšie. Ešte vždy tak usilovne chodíš do opery, čo? Krevety. Ako by som aj mohol, keď moje imanie pošlo dolu vodou. Všetko sa zmenilo na papier, bezcenný, neužitočný papier. A tie ceny. Kde sa to skončí? Čo myslíš? Myslím si, že si podliak. Tvoj starý priateľ Éron. Podliak? Náhodou sa mi znova dostali do rúk aktá procesu Magona Lablinea. Pri tejto príležitosti som ešte raz preskúmal a zistil som, že tvoja žena Serafína, ktorú som na tvoje udanie strčil do amalgamu, bola úplne nevinná. Stála ti v ceste k tvojim baletným krysám, čo? Už roky chcel si sa jej zbaviť a využil si prvú príležitosť. Milý, môj najmilší, čo ti to zrazu do hlavy vošlo? Prečo vyťahuješ túto starú historku na tapety? Ako by si vtedy nebol vedel celkom presne. Ako? Chcel si, Vary, povedať, že som jasne vedel, že tvoja denunciácia bola falošná? Nie, to nie. Chceš, hádam, tvrdiť, že zneužívam svoj úrad. Ako ma jej nezle chápeš. Ak svoj úrad zneužívam, tak iba na to, aby som svojich starých priateľov zachránil pred gilotínom. Keby sa táto stará historka dostala na svetlo, mňa by neuškodila, môžeš byť istý. Ale ty by si mohol zle pochodiť, môj milý starý Éron. Keby tieto papiere pošli hore komínom, navždy by si sa striasol tejto. Hej, to by bolo najlepšie, hore komínom. Rátam s tvojou vďačnosťou. Rátaš. Ináč nepôjde nič hore komínom. Ty netvor. Čo chceš? Čo ešte odo mňa chceš? Nestrčil som ti do ruky ešte pred procesom 10 000 libier hotovosti. Čo teda odo mňa starého človeka chceš? Čo chceš? Budeš čušať. Čo ešte odo mňa chceš? Drahšie to zaplatíš. Drahšie, ale prisahám ti, že už ničoho nemám. Som na mizine, nemám už ani groša, nemám nič. Nechcem peniaze, počuješ? Nechcem peniaze. Ako? Nie peniaze? Tuším, sa hneváte. Vždy som stál na svojom mieste. Za vyčerpávajúcich týždňov pred zvrhnutím Robespierra. Deň a noc, možno povedať. Moji pomocníci takmer nevyzliekali mundúr. Neobslúžili sme už najvýznamnejších zákazníkov. O to nejde. Nechápete ma. Táto karikatúra ma uráža práve preto,
že nie je pravdivá. Pravda, že nie je pravdivá. Alebo máte naozaj chuť popraviť sám seba? Nie to mám na mysli, nie to. Vy viete, u mňa to išlo doteraz vždy slušne a dôstojne. A napokon mám stratiť meno. Už môj pradedo... Hej, poznám vašu rodinu. Skáčete mi do rečí. Som ja vari váš obžalovaný? Prepáčte, to už zo zvyku. Tak ďalej. Po 9. termidore som si vydýchol. Vláda strachu sa pominula, obnovila sa všeobecná sloboda. Na uliciach sa tancovalo, väzenia sa vyprázdňovali. A tu som rátal s tým, že gilotína v najbližšom čase začne hrdzavieť. S istotou som čakal depresiu vo svojom remesle. A teraz ani neviem, kde mi hlava stojí. Od samého stínania hlav. Predvčerom som mal 12 klientov, včera 30 a dnes 72. Ako mám priviesť pod sekeru týchto 72 so zvyčajnou slušnosťou? Takmer všetkých mojich pomocníkov prepustili. Niektorí z nich pracujú ako zdravotníci, niektorí ako žurnalisti. Kone odišli k Šarhovi, kári porúbali. Slovom, aparát sa dostal do mierového stavu. To bolo predčasné. Republika? Republika, vždy len republika. Kašle na republiku, čo mi robí také ťažkosti. Teda číhajú na moju hlavu. Výborné. Ach, môj milý, zabúda, že všetko, čo sa týka hlavy, krku, väzov, o tom všetkom sa rozhoduje tu. V týchto miestnostiach. Preto sa musíš jasnejšie vysloviť, v čom spočíva to moje nebezpečenstvo. Je mi iba, že budeš posledný, čo sa stane obeťou teroru. Ako použijú ten teror proti mne? Ako sa to robí? Ako sa to narafičí? Ty to teda neberieš vážne? Všetko je možné, ak sú na to podklady. Predpokladajme, rozhodli sa, že ma hlavu skrátia. Dobre. Dôvody? Tie nehrajú nejakú úlohu. Tribunál odsudil šusterských tovarišov s odôvodnením, že boli aristokratmi. Biskupov obžalovali z ateizmu, ultrarepublikánov zo sprisania s korunou. A všetkých úspešne. Hľadal som dôvody. Bolo ich plno ako padaviek pod stromom. Čo som však vždy nemal na porúdzi, to boli podklady. Tam som si musel dávať sakramenský pozor. Ja sa v tom vyznám, milý môj, ver mi. Mňa nebude tak ľahké likvidovať. A predsa jedného dňa i teba! Kto? Kto by mohol obžalovať mňa, verejného žalobcu pri revolučnom tribunáli? Kto? Viem iba, že s tebou sa porátajú, ako sa porátali s tými ostatnými. Zdá sa totiž, že je to celkom jednoduché. A konvent zruší prediálny zákon, potom ma zatknú a prišiu mi za krk všetky zločiny nebohých triumvirov. To by bol proces, čo? To by bol proces, ale má to háčik. Keď sa teroristický zákon zruší, museli by ma súdiť pre tvár verejnosti. Nič by sa nedalo zatajiť, zatušovať. Nemohli by ma obmedzovať v sebeobrane. Ach, ty nebo nad Parížom. Čo by to bol za smrad, keby som začal otvárať. Keby všetky tieto aktá začali hovoriť mojimi ústami. So záplavou obžalob by som vyrukoval ja, obžalovaný. No čo? Ja som vyniesol zákon proti podozrivým, ktorým sa začal tento pekelný tanec? Nech okamžite zatknú Merlin de Douai, ktorý si pyšne sedí v novej vláde. Keď tento zákon vyhlasoval ten kripel Couthon, kto jasal? Všetci tí reprezentanti, ktorí od Thermidora majú ústa plné preklinania nebojích krvilačníkov a privržencov septembrových masakier. No predovšetkým princ Thermidorský, Tálien. Všetci držali teroru chrbát. Mňa museli spočiatku hnať korbáčom. Dosadili ma do môjho úradu ako psa na ražeň. Nebol si povinný ho prijať? Bol som právnikom a nemal som čo žrať. V meste, ktorom nezamestnanými právnikmi mohli dláždiť ulice. Dostal som miesto vďaka Demulénovi. Ktorého si poslal za to pod gilotínu? Demulén bol obžalovaný zo sprisania. Viedol som iba dôkazové rokovanie. Nevďačnosť. Blázon. Kto vymyslel tribunál? Danta. Jeho vlastný vymysel ho pripravil o život. Bola zda tento vymysel voči nemu nevďačný? Bránil som sa proti tejto mašinérii, pokým som mohol. Ale výbor ma zavrátil. Zavri hubu, alebo budeš o hlavu kratší. Dobre, dobre. Bol som osobným predstaviteľom strachu. Ale vychádza strach z jednotlivca
Žaluj časy a idei, ktoré sa zmocňujú ľudí. Ale sekeru vypú z hry. Postav predsudnú stolicu toho, čo ju dvíha. Ja som bol vždy iba sekerou. Stíhla sa sekera! Občan Fouquier, keď si želá, aby si boli prítomní pri zostavovaní prvého transportu. Idem. A občan Tálien. Aká čest. Pozdrava bratstvo, občan Fouquier. Pozdrava bratstvo. Boli ste na procesoch? Nie, ale dostal som správu, že všetkých 72 obžalovaných na váš návrh bolo odsúdených na smrť. Taký bol rozkaz. Vykonal som ho precízne. Vláda vám ďakuje. Konal som iba svoju povinnosť verejného žalobcu. Ako vždy. Ako vždy. Zatýkač. Prečítajte zatýkač. Je to vaša vôľa, občan Fouquier. Zatýkač. Stráž. Muža, ktorého bude menovať, musíte prísne strážiť. Nech je to ktokoľvek, nesmie hovoriť. V mene republiky česť zákonu. So zreteľom na to, že sa proti dolu menovanej osobe vznášajú ťažké obvinenia. Vzhľadom na to, že sú pripravení svedkovia, ktorí tieto obvinenia pred slávnym tribunálom potvrdia, so zreteľom na to, že táto osoba nanajvýš ohrozuje bezpečnosť a blaho národa, nariaduje podpísaný okamžite zatknúť občana Antoine Cantin, Fouquier Tinville, ako aj rýchle odsúdiť pred tajnou komorou slávneho revolučného tribunálu. Ľud nás bude s jasotom pozdravovať. S jasotom pozdravoval Marata. A teraz Luza váľa jeho busty. S jasotom pozdravoval Robespierra. Prečo by s jasotom nepozdravoval nás?